na naše potešenie ten koncert je proste 3 týždne pred... pred koncertom teda máme vypredané full house. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo dohnať práve priestor Union Chapel, ktorý bol 3-krát už v rámci svojej kapacity označený za najlepšiu koncertnú sálu v Anglicku, takže naozaj ten genius loci tam v tom priestore je a ja si myslím, že si to tam zajtra všetci užijeme. Tá akustika je výborná. Pep, to je sám. Nothing. To je krásne. Pozrieme, prídu lokálni, teda Česi, Slováci, ale práve sme sa aj s Jarkom dneska rozprávali na letisku, že ako jemu, tak aj mne prichádzali správy zo Slovenska, čiže ľudia sú na ceste proste z obidvoch krajín, takže bude to veľké stretnutie krajanov, a teda nie len z Londýna okolia, ale zdá sa, že aj z našich krajín. Dobrý večer, Londýne, dobrý večer, mý Češi, dobrý večer, mý Slováci, dobrý večer, mý Poláci, dobrý večer, mý všichni. Kdo tady v těchto týdnech, měsících, letech žijete, za vámi jsem přijel, vám jsem přijel zaspívat. Dobrý večer. Tak mě nové nohy nesly, kam mě nesly, tak si na obloze jednou jednu cestu kreslí. Ostravo, srdce rudé, spečetěný osud. Na M.I. stejí stále níž do suterénu.
kožkařní klíček. To tvůj nový jídelníček. Pepu vyjde hlava kolem, sedí za kuchyňským stolem. A je to fuška, je to dřina, když se žere zelenina. Pijte vodu, pijte pitnou vodu, pijte vodu a nepijte. Pijte vodu, pijte pitnou vodu, pijte vodu a nepijte.